majstrovstiev sveta práve na mladého psíka, ktorý je naozaj veľmi mladý. Môžem povedať, že aj veľmi nadený. Tiež naozaj prepočítala všetky tyčky, na musí psík nabehnúť tak, že mám prvú tyčku po svojej ľavej strane. Ktorý ešte nemôže pribúkať. Nielen sa naučila všetko prekažky, ale aj dovršila vek potrebný. Preto vyráža, že to povedal, že 10 mesiacov a každý, ktorý má viac ako 7 mesiacov, má hodnú takú dobytiaľu, to je doložené. Sa sústredil a nelietal po parkúre, len tak ledadlo. Koberec je to naozaj veľmi náročné pre psíka všetkými prekažkami. On povedal, že koberec nie je až taký ideálny koberec pre agility. Tak akurát Elisa nerozdala, čo je Renata chce povedať. Teraz to pochopila. Výborne, krásne, uvidíme, ako je to pôjde do druhej časti. Tam to už nebolo také dobré, ale myslím si, že